Boj o druhý dôchodkový pilier pokračuje. Opozícia kritizuje vládu, že sa nesnaží chrániť úspory ľudí a presadzuje si len vlastné záujmy. DSS-ky, ale aj niektorí koaliční poslanci ostro reagovali na nedávne slová šéfa sociálnej poisťovne, ktorý vyhlásil, že tí, čo vstúpili do druhého piliera, stratili všetky úspory. Minulý týždeň poslanci definitívne schválili znovu otvorenie druhého dôchodkového piliera. Opozičná SDKU preto teraz vyzvala prezidenta, aby zákon nepodpísal. Otvorenie druhého piliera neznamená zánik druhého piliera. Súčasne sa SDKU nepáči, že vláda pod rúškou finančnej krízy šíri paniku a chce z druhého piliera vyhnať sporiteľov, aby získala 10 miliárd do budúcoročného štátneho rozpočtu. Vláda vyvoláva paniku o ohrození druhého piliera, ale doposiaľ nenavrhla jedno jediné opatrenie na posilnenie ochrany našetrených peňazí ľudí v druhom pilieri. Robíme všetky kroky preto, aby sme rozkladali rizika investovania. Najväčšiu kritiku si ale vyslúžil šéf sociálnej poisťovne, ktorý nedávno vyhlásil, že tí, čo vstúpili do druhého piliera, stratili všetky svoje úspory. Nepodporila ho ani vlastná ministerka práce, skritizovala ho opozícia, DSS-ky, ale aj niektorí koaliční poslanci. Všetci žiadajú vysvetlenie. Podľa nášho názoru môže len odvolať to tvrdenie. Pokiaľ to nevysvetlí na tlačovke alebo médiám, tak budeme musieť túto vec rozobrať na najbližšom sociálnom výbore. Môžem len tlmočiť vyjadrenie generálneho riaditeľa sociálnej poisťovne, že nijako nemieni komentovať to, čo povedal. Všetky zainteresované strany sa zhodujú na tom, že šéf sociálnej poisťovne Dušan Muňko nemal niečo také povedať bez toho, aby podal adekvátne vysvetlenie. Súčasne sa ale vyhýbajú odpovedi na otázku, či by mal kvôli tomu odísť zo svojho postu. Alexandra Blievová.